síla, talent, napětí, rodina, zklamání, odhodlání, rozum, adrenalin, úspěch, vytrvalost, emoce, vítězství. Buď součástí i ty. My jsme RFA. Dámy a páni, čaká nás 7. zápas dnešného večera, ktorý je vypísaný pod pravidlami MMA v strednej váhe do 83,9 kg. Čakajú nás 3 kola po 5 minút, poďme si predstaviť jednotlivé strany. V modrom rohu 33 rokov, 185 cm, na váhe 84,2 kg, bilancia 4 výhry a 8 porážok. Víťaz ADCC profi kategórie v grapplingu pod trénermi Matt Bocko a Maroš Žáčik za Metix MMA a Slovensko Gabriel Toro! V červenom rohu 32 rokov, 190 cm, na váhe 84,4 kg. Bilancia 11 výhier a 11 porážok. Viacnásobný majster Slovenska v amatérskom MMA pod trénermi Iliáš Kondrič, Erik Matejovský a Vojto Barborík za OFA Grand System Nitra, Pastiar Nitravá Slovensko, Michal Šaman Dobiaš! Rozhodcom tohto zápasu je Tomáš Bronde. Tak všetko pripravené na ďalší z vrcholov do dnešného večera. Terek versus Dobiaš. Normálne, ja stresujem teraz. Totálne sa teším a... Čo? Jaj? Sorry. Normálne aj sa teším, ale aj stresujem trošku. Som zvedavý aj na zápas. A teraz už Šaman už tlačí dopredu. Tak hneď od začiatku poriadne bomby. Aj trafil párkrát, aj ovláda tento zápas teraz celkom na začiatku, ale teraz obidva... Teraz je to vidno, že Turek má väčšiu silu, ale Šaman je aktívnejší, trošku rýchlejší aj. Teraz... sekúnd sa muselo páčiť. Erek teraz trafil. A je to tam. Ale dobre to ešte. Šaman. Presne, to sa... Ale to nebude dobre. Je koniec. XS neukončené. Presne, to sme hovorili pred zápasom, že stačí jeden presný úder, ani netreba veľký úder. A možno, že už to znamená, že teraz už vyhral, presne takto vyhral Turk. A obrovský rešpekt. A potom obrovský rešpekt u Gabriela Tereka, ktorý si vychutnáva tieto momenty a lekársky tím, ktorý je pri Michalovi Dobiašovi a... Nie je rýchle vyšetrenie, ale rozhodca to robil presne tak, ako to treba robiť, lebo videl, že Šaman dostával údery potom a... Jedna tvrdá rana a následne 3-4, tam už bolo vidno, že už... A je ešte to nezvratné. Aj na zemi takto pokračoval, ale tam už nedostával tak veľa úderov. Teraz výrazne otrasený a stabilita. Teraz tu uvidíme, že čo dostal presne, jak tu trafil Turek. Šaman prišiel dopredu, fajnovo, ale možno, že to... Dáme si na ten rozhodujúci úder, po ktorom
hop. Tam bola tá ľavý hák, ktorý hák, to poslal Šamana. Veľmi presne to sedelo. Teraz ešte chcel to pokračovať, ale tam už 4, 5 úderov tam dostal úplne... Ďalšie ľavé háky, po ktorých už nemal nárok Dobiaš na to, aby tento zápas nejakým spôsobom otočil. Naopak, Terek a jeho expresné ukončenie. Pekne to robil, veľmi pekne to robil. Pravá noha dozadu, ľavý hák dopredu a presne to trafil. Gratulujeme, tak zaslúžená výhra. Zaslúžené úsmevy, ktoré má na tvári. Sám tomu ešte asi akoby nemôže uveriť. V klietke niekto vyhrá a niekto prehrá. To je taký šport, ale Šaman už nepôjde, tak sa tešíme, že nič vážne. Nie žiadne zranenie, ale určite nebude teraz spokojný s týmto výkonom, lebo to sa stane. Dámy a páni, víťazom tohto zápasu sa stáva v 44. sekunde na KO modrý roh Gabriel Toro. Gabriel, môžeš na slovíčko? Vidím tu radosť. Očakával si takýto priebeh, že takéto ukončenie dokážeš v 44. sekunde? Môžem ti trošku zobrať mikrofón. Teraz sa trošku asi rozkécam, lebo som doma a je tu veľa ľudí, čo ma pozná. A hlavne ľudia, čo ich mám okolo seba, veľmi dobre vedia, koľko, nech to znie trošku kičovo, ale strašne veľa tomu obetujem. Času s rodinou a tak ďalej, spánku, všetkého možného, takže toto fakt pre mňa veľa znamená. A hlavne tým, že mám to skore také všelijaké, také negatívne a tak ma každý podceňuje. A verím, že už aspoň po dnešku, dúfam, že aspoň trošku menej ma budú podceňovať moji budúci superi. A to je vlastne všetko. Chcel by som pozdraviť moju manželku, moje milované deti, ktorí sú pre mňa to všetko na svete a už nebudem vás zdržiavať trapnými rečami, užite si ďalšie zápasy a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Dámy a páni, víťaz zápasu Gabriel Torok. Gratulujeme.